Ešte to také zlatá, to... Ešte si zober sa, že by tu prišiel sám a že by to bol Leško. On jediný do piči, tam ešte... Jako Vicky, jo? Určite by chodil všade do piči. Všade by ho pustili do piči. Všetko do piči. Ja určite... Ale máš zango? Ja by všade pustili. Ja mám zapálky všetko na... Počuli tu Viktora, Leška, vieš, že by pustili všade. Kde by prišiel sa hneď by takú nakladačku dostal, poprvé víš, jak vyzerá do piči. A už po druhé do piči, to je provokátor, ja od sa by lápil do piči. Niekto by tu dostal, nechci vedieť, no nebyjú go starého do piči, ješka, toto vieš, všetci, to je vieš, ako starý jedna ješka napojený. A to už nikto dovolí Štefána byť, keď vedia, že je glupý. Potom si dovolí takto s partými púpy mu na jedné, lebo púpy ho nebudú byť ješko ani starý, lebo vieš, že je kokot. Tak by mu treba. Vieš, keby tu už niekto zaešte, no ale ne, to čo si? Prečo sa ani meno nemôže taký... Počkaj, ja som zrovna meno malovajú Barbára, myslím, že za kokot mi dali meno Barbára, bol som bol pekný kokot, že mi dali meno Barbára, ale vieš čo, sám som si to vynašiel. Štefan Leško, tak vieš, že som mal Leško, ale nepopískal sa, že ma neuchlapal do piči. Ináč, ľudia sa tak, radšej sa boja, majú piča, s tebou, ako keď tri povedzte, ako koň na široko do piči, jak Jerry do piči, predstav si. Drž si to. No. On nemôže skákať taký chlapov, jak ty. Už aj do teba skočil, je to tak? Neskočil. Dobre, Danko, Jako Štefán, jo? Teda hrubý, no, ale počuj tu, rozumiem, si Štefána, máš 1000 kg, máš 140, o 100 kg viac chlapík, a ešte z toho do ňou skočiť, Dani, ešte si toho do ňou skočiť, na Frankyho. A Franky mu zlato, večer Franky mu nechcel najebať, no mi toho vyšlo, a večer by ho tak rozumel, tak, a tak ho spíslo, a ho nepustilo. By ho pustilo vtedy, ak by nevydýchnul, tak by videl, už by zdochnul do piči. Tak to je? Patko. Ja mám to povedal s Dankou, taký strebozný, pozri sa. Daj si. Poriadny prejazd. Okay. Good. Kam op rijden, lekker hè? Ja, to jest tylko Milanko, to jest tak. A babciu, Pošto s vami dobre cítim, do piči, tá vieš čo, na piču že je doma, kurva, stále keď som doma, normálne prídem domu, radšej si tam zjesť, popozeráme televízor, nič nejde, hovorím, že ide si vám, a ono tak, ty stále keď prídeš domu, len buď ležíš, alebo sa spokoješ, alebo ťa nie. 3 veci. Sprkuješ sa, hlavne si, alebo ťa nie. A vieš čo má pravdu, hovorím, a čo? A nudný život je doma, a keď sa s vami, furt zabáva. Včera som, nebol som peniaze, včera to nechcel som s vami, ľubovní, vieš. Als je dat beetje is. Ja też mam mali korunkę nie do roboty. Ja bym tam kupował to na metolu, to je po 20 na roky do bicie, kokup tam lizatko, kokotini, nanuki, to wiesz, że jest na bumbo to sami. No ładno.